Nás veľmi prekvapilo, že skoro 30 rokov samosprávnych volieb sme tu masívne porušovali ústavné právo a to najzákladnejšie, jeden hlas, jedna sila volebného hlasu vlastne vôbec neplatí, respektíve platí to viac menej od toho, kde volíte. To znamená, že občan a jeho ústavné právo na rovnosť hlasov je determinované tým, kde sa narodíte, kde žijete, kde vyrastáte. A to tak nemá byť, veď my sme unitárny štát, kde ústavné práva majú platiť rovnako a nemajú byť determinované tým, že či sa narodíte v Petržalke v miestnej časti, alebo sa narodíte v Senci. A prečo hovorím Senec? Lebo Senec bol vzorový. Senec nám vyšiel ako vzorové mesto, ktoré dodržiava rovnosť práva. To akým zmyslom, keď porovnáme napríklad práve ten Senec, čo urobil správne, zatiaľ čo napríklad iné časti nie, lebo tuším, tá Bratislava tam vyskočila tak celkom problematická. No, tak Senec nakreslil, ľudovo povedané nakreslil volebné obvody tak, aby každý kandidát za ten jednotlivý volebný obvod potreboval viac menej, hovorím nie úplne, to musí byť totožné, ale viac menej rovnaký počet hlasov. To znamená, v Senci mám tu presnú štatistiku, čo sme zistili. Boli odchýlky len 0,92%, ale v Bratislave ten rozdiel bol až 146%. Benátska komisia a medzinárodné orgány hovoria, že tie odchýlky by mali byť pri mestách a obciach maximálne 15%, pri samospráve max, pri samosprávnych krajoch 25%, ale nie odchýlky 146%, Žajnovici 121%. To znamená, že na hlasoch jednotlivých obyvateľov nezáleží rovnako. A to je veľmi zlé svetlo, veľmi zlá známka pre politický volebný systém 30 rokov po. A ja som v šoku, že to nikomu tu nevadilo 30 rokov, až my sme na to došli a my sme to jasne pomenovali.